Drahí poslucháči Rádia Mária, vítam vás pri počúvaní relácie Sila ženy matky. Moje meno je Ľuba Struková a mojím dnešným hostom je Martina Kostolánska, koordinátorka kampane 40 dní za život. Vítajte, Martinka, u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Našou témou je ľudský život ako dar. Ľudský život má tú najväčšiu hodnotu. Začína kampaň 40 dní za život, ktorej víziou je ohlasovať pravdu o existencii života od počatia. Prečo je práve táto pravda tak často prekrúcaná? Tak tá existencia života od počatia je úplne zjavná. Veda, a teda už aj učebnice biológie na základnej škole hovoria, že ľudský život sa začína počatím, teda spojením mužskej pohlavnej bunky spermie so ženskou pohlavnou bunkou s vajíčkom. A táto pravda je úplne jednoduchá, ale zároveň nesmierne mocná. Je to fakt. Ale možno práve preto je tento fakt tak často prekrúcaný, pretože keď človek uzná, že už od počatia ide o jedinečnú, neopakovateľnú ľudskú bytosť s vlastnou DNA, o jedinečného človeka, tak musí zároveň prijať zodpovednosť. Musí sa postaviť z očí v oči jednak vlastnému svedomiu, Bohu, ale aj najzákladnejšiemu prikázaniu nezabiješ, ktoré uznáva aj naša spoločnosť. A toto je pre mnohých v dnešnej dobe náročné prijať. Preto sa táto pravda zľahčuje, maskuje sa slovami ako plod či potenciálny život, mnohokrát, aby sa umlčalo svedomie ľudí. A naša spoločnosť si navyše zvykla na také pohodlie, materializmus, individualizmus a dieťa dnes sa vníma skôr ako prekážka, než ako dar, ako by malo byť vnímané. A napokon ide aj o duchovný rozmer tohto boja. Aj diabol má záujem, aby sa táto pravda skrývala, pretože život je Boží dar a každý nový život je znakom nádeje. A diabol je nepriateľom nádeje. Takže kampaň 40 dní za život práve preto pripomína svetu túto základnú pravdu a zároveň ľudí pozýva k modlitbe, ktorá je našou najväčšou zbraňou proti diablovi a takisto aj proti týmto klamstvám. Práve tým, že je to 40 dní, tak tento koncept celý vychádza z Biblie. Vlastne tento časový úsek sa udiali určite aj pre veriacich ľudí okolnosti, ktoré sú známe. Spomeniem možno Noé, ktorý prežil 40 dní vo svojom korábe, alebo Mojžiš, ktorý počas 40 dní na vrchu Sinaj zapísal 10. Počas týchto vlastne 40 dní pre túto kampaň, čo je také najdôležitejšie vlastne, ako máme my ľudia, ktorí nemáme o tom také vlastne informácie, možno také nejaké aj často skreslené, čo môžeme očakávať od priamo týchto 40 dní. Áno, tak ako bolo spomenuté, tak Boh využíva tých 40 dní na premenu jednotlivcov, spoločenstiev aj celého sveta. Ako to teda bolo aj písané v Biblii, aj Ježiš teda sa 40 dní postil na púšti, 40 dní strávil s učeníkmi po zmrtvých staní a tak ďalej. Čiže Boh tento koncept, tento časový úsek využíva na premenu. A tých 40 dní, o ktorých hovoríme my, počas ktorých sa teda modlíme na miestach, kde sa vykonávajú umelé potraty, postíme sa za nenarodené deti, za ich záchranu, tak práve počas týchto 40 dní veríme, že Boh premieňa nielen nás a tých okoloidúcich, ktorí nás vidia, ale takisto aj naše komunity, naše spoločenstva a v konečnom dôsledku aj celý svet. Takže veríme, že tá naša modlitba vytrvalá počas 40 dní, ktorá samozrejme nie je ľahká, pretože 40 dní nie je úplne tak krátko. Takže veríme, že Boh týchto 40 dní využije, tak ako to využil aj predtým, tak to využije aj dnes. A vďaka tomu bude zachránených mnoho detí, dotknutých mnoho životov, nielen tie naše, ale aj tých ostatných. Vy sa vlastne priamo, teda prakticky venujete ženám, ktoré sú tehotné. A ako konkrétne si môžeme predstaviť tú vašu pomoc pre ženu, ktorá čaká bábätko? Tak ja konkrétne vediem linku pomoci pre tehotné matky Nesúdime, pomáhame. A naša práca spočíva v prvom rade vo vypočutí tejto tehotnej mamičky a v takom uistení, že v tom nie je sama. Mnohé mamičky potrebujú už len toto, pretože sa veľmi boja, sú v zlej situácii
a potrebujú niekoho, kto ich vypočuje, kto im podá pomocnú ruku, kto tu bude pre nich, keď sa nemajú na koho obrátiť. Totiž zistiť, že som neplánovane tehotná, je veľmi ťažká situácia. Pre mnohé mamičky je to naozaj veľmi stresujúce, niečo, čo doteraz nezažili. Naozaj im to mnohým prevráti život na ruby. A my sme tu ako taká pomocná ruka, ktorá mamičku sprevádza, ktorá mamičke pomôže práve už len tým, že ju vypočuje a že je tu pre ňu. Čiže to je taký prvý krok, ktorý vlastne akákoľvek mamička, ktorá k nám príde, tak my ju takto vypočujeme a podporíme a sme tu pre ňu. Druhý krok, ktorý nasleduje, samozrejme je tá praktická pomoc. Mnohé mamičky naozaj potrebujú podať pomocnú ruku aj prakticky. Či už ide o nákup nejakých potravín, alebo postráženie detí napríklad, alebo akákoľvek pomoc finančná, prípadne kúpenie kočíka, plienok a rôzne ďalšie veci, ktoré sa v tom individuálnom prípade môžu vyskytnúť, tak my sme tu pre tú mamičku, aby sme jej pomohli. Naozaj máme spolupracovníkov po celom Slovensku, máme sklad pomoci a máme ľudí, ktorí sú ochotní pomôcť, sú ochotní prísť za tou mamičkou, pomôcť jej s deťmi, pomôcť jej s nákupom. Takže nastupuje potom táto praktická pomoc. No a tretí taký bod je, alebo taký krok je, že tú mamičku vlastne sprevádzame. My tú mamičku nenecháme tak, keď sa ona rozhodne, že teda si bábätko nechá po nejakej našej spolupráci, tak tú mamičku samozrejme nenecháme tak, ale sme s ňou vytrvalo až dovtedy, dokým to potrebuje. Čiže nie len po narodení toho dieťatka, ale aj neskôr. Aj v čase, kedy možno už je dieťatko staršie a ona stále potrebuje pomoc, tak sa môže na nás obrátiť. Mám aj prípad mamičky, ktorej synček má dnes 7 rokov a stále sme v kontakte a pomáhame jej. Takže nie je to tak, že my pro-liferi máme záujem len o to, aby sa dieťa narodilo a potom mamičku nechávame tak bez pomoci. My tú mamičku sprevádzame a sme s ňou trvalo, až dokým to potrebuje, až dokým sa naozaj sama nepostaví na nohy. Čiže nie je to vlastne iba presne ako hovoríte počas toho tehotenstva, ale je to vlastne už aj po tom narodení dieťaťa. Že niekedy určite sa stretávate s mamičkami, ktoré sú možno v mladom veku, že sú to študentky, ktoré naozaj ešte len štartujú do toho života a pritom spolupracujete napríklad aj s ich rodičmi, aby vedeli aj oni podať tú pomocnú ruku. Áno, jednoznačne. Mali sme prípad mladého dievčaťa, študentky, ktorá bola naozaj v ťažkej situácii. Po maturite sa dozvedela, že je tehotná. Boli tam finančné problémy, aj rodinné problémy s otcom dieťaťa a podobne. No a vtedy sme spolupracovali aj s otcom tejto mamičky. Viackrát sme sa s ním stretli a bol to taký dlhodobejší proces, kedy sme podávali v podstate pomocnú ruku celej rodine. Ale musím povedať, že tých mladých mamičiek nie je až tak veľa. Vyskytne sa, že teda sú takéto mladé mamičky, dievčatá alebo možno ešte deti, ktoré otehotnejú neplánovane, ale drvivá väčšina prípadov žien, a to hovoria štatistiky, ktoré sa rozhodujú pre umelý potrat a ktorí na ten umelý potrat nakoniec idú, sú matky s 2 žijúcimi deťmi, ktoré idú potratiť vlastne svoje tretie dieťa. Takže nejde o vekovú skupinu do tých 20 rokov, ale ide už o staršie ženy. A to je takmer tretina všetkých potratov na Slovensku. Takže tých mamičiek mladých sú samozrejme takéto prípady, stretávame sa s nimi a keď je potrebné, keď sa hlavne dá, keď tí rodičia majú záujem, tak spolupracujeme aj s nimi. Ale samozrejme v niektorých prípadoch sa nedá, že tí rodičia naozaj nechcú spolupracovať, nechcú počuť. Dokonca sme mali už aj taký prípad, kedy to dievča vlastne vyhodili z domu. Takže je to také individuálne, závisí to aj od tých rodinných okolností toho daného dievčaťa, alebo teda toho daného páru, lebo v niektorých prípadoch aj ten chlapec, otec dieťaťa, má záujem dieťa si nechať, mamička takisto má záujem dieťa si nechať, ale rodičia tlačia vlastne dievča do potratu. Takže závisí to naozaj od konkrétnych okolností.
Čiže ako hovoríte, že napríklad keď sa stane taká situácia, že tú študentku alebo to mladé dievča doslovne tí rodičia vyhodia z domu, ona sa nakontaktuje na vás, vlastne čaká od vás tú pomoc, je možné aj z vašej strany fakt poskytnúť okrem teda nejakej aj finančného príspevku, ako ste spomínali, kôčik a tak ďalej, dať aj tú strechu nad hlavou? Áno, samozrejme, keď to mamičky potrebujú, tak po celom Slovensku sa vlastne nachádzajú rôzne miesta, také bezpečné útočištia, na ktoré oni sa teda, kam môžu ísť, kde sa môžu ubytovať v rámci rôznych projektov. My ako linka pomoci Nestojíme, pomáhame, sme vyslovene len linka pomoci. Čiže my neposkytujeme ubytovanie tým mamičkám, ale vieme samozrejme ubytovanie vybaviť. Nie je to vôbec žiaden problém. Ak je naozaj drastický prípad, že mamička sa ocitne cez deň vyslovene zo dňa na deň na ulici a večer nemá kam ísť, tak v tom prípade zapájame všetky naše možnosti, aby ona samozrejme nemusela na tej ulici zostať, aby nemusela spať sama niekde v zime. Takže určite, keď je takýto prípad, tak vybavujeme aj ubytovanie tejto mamičke. A nie je to žiaden problém, naozaj tie možnosti sú a dobrí ľudia sú, ktorí pomáhajú, takže vybavujeme aj takto ubytovanie. Čiže vďaka aj tej pomoci, ktorú poskytujete, nesúdim, ale pomáhame. Podľa tých vašich konkrétnych prípadov určite sa venujete už, myslím, že je to kampanie viacej rokov, že máte tie skúsenosti fakt, že široké. Jedná sa viacej o takú psychologickú pomoc? Viacej tie mamičky vyžadujú tú psychologickú pomoc, tú podporu z vašej strany, naozaj to ľudské slovo, keď ich viete podržať, alebo viacej tú finančnú, keby ste to tak nejako zhodnotili, že ktorá tá pomoc je viacej nejako vyžadovaná, finančná alebo psychologická? Ono je to také spojené, povedala by som, že to ide ruka v ruke. Závisí to od konkrétneho prípadu, ale každopádne my sa snažíme každej mamičke poskytnúť komplexnú pomoc. Čiže ideme prípad od prípadu. Niektorej mamičke úplne stačí také uistenie. Vymeníme si pár mailov, píšeme si povedzme týždeň a tá mamička odíde z tej konverzácie, či teda mailovej, SMS-kovej, alebo aj možno na linke, priamo, keď telefonuje, odíde z tej konverzácie taká uistená, ubezpečená a taká pokojnejšia. Mala som teda ja konkrétne na mailovej linke prípad mamičky, ktorá čakala 4. dieťatko, ale veľmi sa bála. Hoci mala podmienky dobré, nebol tam nejaký zásadný rodinný problém, neboli ani finančné problémy. Podmienky mala dobré, dokonca manžel sa na dieťatko tešil a ubezpečili ju, že to zvládnu, ale ona sa strašne bála, ako to zvládne sama psychicky, ako to dieťa v podstate vynosí, ako to dieťa vychová, ako sa bude o neho starať. Bála sa toho seku, že znova bude musieť ostať na materskej, že znova nebude chodiť do práce, že sa jej ako keby život obráti na ruby. No ale po približne týždňovej konverzácii úplne uistená, upokojená, zmenila pohľad a veľmi sa na dieťatko dokonca tešila. Čiže niektorým mamičkám naozaj stačí pekné slovo, upokojenie, uistenie, že sme tu pre ňu. Predsa len tie mamičky v tej ťažkej situácii, keď sa dozvedia, že sú nečakané tehotné, si neuvedomujú, že oni to dieťa neporodia hneď. Trvá to 9 mesiacov, takže sa môžu na ten pôrod, na ten príchod nového človeka na svet, na tento svet, ktorý teda vidíme, pripraviť. Takže to nie je také nejaké veľmi stresujúce alebo nejaké veľmi náhle. Takže vedia tie mamičky nejakým spôsobom sa tak upokojiť a na ten príchod toho dieťatka sa pripraviť. No ale na druhej strane máme teda aj mamičky, ktoré naozaj si vyžadujú komplexnejšiu starostlivosť, pretože hlavným problémom sú tie financie, prípadne problémy s partnerom, ktorý býva násilnícky alebo je neprítomný. Takisto prípadne ďalšie detičky, o ktoré sa treba starať, ktoré sú možno ešte pod 3 roky a mamičky sa boja, že ako zvládnu ďalšie dieťatko, keď majú povedzme už 1 alebo 2 deti pod 5 rokov.
a tak ďalej. Takže tam už treba aj takúto finančnú pomoc, praktickú pomoc, potraviny a podobne. Pre prípad, ak mamička napríklad má dlhy na sociálnej alebo zdravotnej poisťovni, tak tam samozrejme organizujeme zbierky, aby sme tej mamičke pomohli. Naposledy sme mali mamičku, ktorá mala teda dlh na zdravotnej poisťovni, takže sa peniažky vyzbierali u našich darcov, za čo sme im veľmi vďační a mamičke môžeme tento dlh zaplatiť. Takže opäť je to prípad od prípadu a teda niektoré mamičky vyslovene potrebujú len uistiť a iné zase potrebujú takú tú praktickú starostlivosť. Možno zo začiatku, presne ako hovoríte, že to prvotné je ten taký nečakaný možno šok, že trošku vďaka vašej pomoci aj predýchať a vedieť, že je tu niekto pre nich, kto ich nenechá v tom same. To je asi také najdôležitejšie. Možno? Áno, ono v podstate, ja by som povedala, že takým takou najhoršou vecou, ktorú tie mamičky prežívajú alebo cez ktorú si prechádzajú, je práve strach. To je také asi najťažšie, čím si oni prechádzajú. A my tento strach sa snažíme konštruktívne využiť. A nie tú mamičku v tom strachu nechať a nie tú mamičku ešte viac ubiť. Snažíme sa ten strach premeniť na silu, ktorú tá žena má, len o tom nevie. Ženy sú veľmi silné, zvládajú neskutočné veci, ale často im tento svet hovorí, ty to nezvládneš, ty to nedokážeš. To je aj také posolstvo možno tej opačnej strany, ktorá tie ženy vyslovene vyzýva k potratu. To je také ich posolstvo, že bez toho potratu to ty nezvládneš. Ty potrebuješ potrat na to, aby si dokázala existovať. Ty potrebuješ potrat na to, aby si bola úspešná a aby si zvládla svoj život. My nie, my práve naopak tú ženu uisťujeme, že nepotrebuje potrat na to, aby bola úspešná. Dokáže mať dieťa, priviesť ho na svet, vychovať ho a byť úspešná. Dokáže prekonať svoje ťažkosti, dokáže prekonať aj tie rodinné problémy, dokáže prekonať aj tie vzťahové problémy, dokáže prekonať aj finančné problémy. A akurát potrebuje nejakú tú pomocnú ruku. A to sme práve my, ktorí ju podávame, aby sme jej pomohli preklenúť hlavne to ťažké obdobie, ktorým si práve prechádza. A aby sme ju uistili, že nie si v tom sama, teraz možno potrebuješ pomoc, ale my sme tu pre teba, spolu to zvládneme, ukážeme ti, že ty na to máš. Presne, keď vás počúvam, tak vlastne žena, ktorá sa má stať matkou, ako by nebola tá, ktorá chce siahnuť na život svojho nenarodeného dieťaťa, ale možno sú to okolnosti, pre ktoré sa rozhoduje to spraviť. Ako vlastne okolie by tak mohlo najviac pomôcť, alebo teda pomáha spoločnosť? Ťažko povedať. Povedala by som, že spoločnosť a hlavne mainstream dnes veľmi nepomáha. Skôr práve, že tú mamičku tlačí do toho potratu a hlavne okolie, mamičkino okolie. Častokrát máme skúsenosť, väčšina teda tých prípadov z našej linky sa týka toho, že mamička nezažíva dostatočnú podporu okolia. Či už ide o otca dieťaťa alebo o svoju rodinu, tak práve ona tú podporu nemá. A keď sa v tej situácii strachu ocitne sama, tak koná zbrklo, koná možno aj proti samej sebe. Čiže tá podpora okolia je tam vyslovene dôležitá a my zo štúdií a z výskumov vieme, že najviac alebo takým najväčším príspevkom, ktorý môže mamičku presvedčiť dieťa si nechať, je práve otec dieťaťa. To je taký najväčší rozhodujúci faktor. Ak otec dieťaťa podporí tú mamičku, ak stojí pri nej a nenechajú v tej situácii samú, tak drvivá väčšina mamičiek, aj keď sa nachádza v situácii, že nečakane otehotnela, tak si to dieťatko nechá. Naopak, ak otec dieťaťa je neprítomný alebo odmietavý, prípadne sa postaví k tej mamičke spôsobom, to dieťa nechcem, vyrieš si ten problém, tak tá mamička sa ocitne sama bez pomoci a práve vtedy sa rozhoduje pre ten potrat, pretože necíti tú podporu svojho okolia.
Hlavne takisto cíti strach z budúcnosti. Som na to sama, ako to zvládnem. Nepodporuje ma otec rodiny, rodičia ma nepodporujú, odmietajú. Privediem na svet dieťa a čo bude so mnou? Čo budem robiť? Nemôžem predsa dieťa priviesť na svet a ho ostať na ulici. Takže naozaj táto podpora okolia robí veľmi veľa. A mohla by som ešte povedať, že veľmi častým dôvodom alebo veľmi častým takým nejakým problémom je aj strach zo zmeny a z prijatia zodpovednosti. Pretože ten život po tom pôrode sa naozaj zmení. Nie je možné žiť tak ako doteraz. Hej? Že keď mamička bola zvyknutá veľa pracovať alebo naopak partiovať až do ranných hodín, tak potom príchode dieťatka už nebude môcť žiť tak ako doteraz. Tie mamičky to vedia a veľmi sa toho boja. Ale nie je sa čoho báť, pretože s tými ťažkými chvíľami, ako všetci vieme, ktoré sa s materstvom spájajú, prichádza oveľa viac krajších chvíľ. Tá radosť z toho dieťatka, tá radosť z jeho prvého úsmevu, z jeho prvých krokov, z jeho prvých zúbkov, hoci tie prvé zúbky sprevádzajú prebdené noci. Ale naozaj nie sa čoho báť, ak mám tú podporu ako tehotná mamička, tak to zvládnem. Takže to sa snažíme my v podstate tým mamičkám ukázať a im pomôcť v tom. A keď takto by sme to nejako zhodnotili, celkovo k tejto téme sú podľa vás ľudia, normálne cudzí ľudia, ľahostajní, alebo stretávate sa, že sa ľudia vyjadrujú k tomu, samozrejme niekto, každý má iný názor, to je pochopiteľné, každý má ten názor svoj. Niekto, kto to nezažil, to možno vie ťažko nejako posúdiť, ale stretávate sa s ľahostajnosťou okolia, alebo aj teda naopak s nejakou ochotou nejakým spôsobom, aj keď možno tým finančným cez rôzne zbierky pomôcť konkrétne ženám. Áno. Veľa ľudí nie je ľahostajných k tejto téme, či už preto, lebo si sami prešli nejakým spôsobom vo svojom okolí alebo v rodine skúsenosťou buď umelého alebo spontánneho potratu. Takže veľa ľudí naozaj nie je ľahostajných voči tejto téme. Vidíme to aj na reakciách okolia, médií, ľudí, keď sa napríklad predkladá nejaký návrh zákona na trebárs pomoc tehotným mamičkám alebo na prípadné zrušenie potratov. Takže ľudia nie sú k tejto téme ľahostajní. Napriek tomu stále je tu veľká časť spoločnosti, ktorá sa k tejto téme nevyjadruje alebo možno aj nie je ochotná pomôcť, alebo je istým spôsobom možno aj ľahostajná, a to práve preto, lebo sa ich to priamo netýka. Pretože nenarodené deti predsa len nemajú hlas a nie je ich vidno. A toto utrpenie, ktoré prežívajú, tá smrť zažíva, ktorú oni cítia, o ktorej vieme, že ju cítia, tieto bábätká, tak nie je viditeľná. A preto, keďže je toto utrpenie skryté a deje sa sterilne a navyše je odobrené nespravodlivým zákonom, tak je to veľmi také vzdialené realite mnohých ľudí. Preto si myslím, že je to tak možno 50/50. V mojom okolí, samozrejme, ja sa stretávam väčšinou s ľuďmi, ktorí sú mimoriadne angažovaní a ochotní pomáhať a podobne. Ale uvedomujem si, že ja sa aj nachádzam v takej akejsi life bubline. A naopak tá väčšinová spoločnosť je často k tejto téme práve možno taká ľahostajnejšia, prípadne sa prikláňa k tomu, že však tá situácia je síce náročná, ale prečo by sme ju mali meniť? Prečo by sa niečo vôbec malo v tomto meniť? Však nechajme tie mamičky, nech sa rozhodnú samé. No ale my vieme, že tie mamičky sa len málo kedy majú možnosť rozhodnúť samé, pretože sú do potratu naozaj dotlačené okolnostiami, nezáujmom okolia a podobne. Takže hlavne takto. Vlastne aj vy, viem, že teda máte vieru, ste veriaci človek. Má vplyv aj vaša viera vlastne na takom rozhodnutí pomáhať ženám v týchto ťažkých situáciách v tehotenstve a vaša snaha o záchranu nenarodených?
Ovplyvnila vás viera? Áno, určite bez viery by som túto prácu asi nedokázala vykonávať, pretože je naozaj niekedy aj psychicky neuveriteľne náročná. Hlavne v čase, keď sa ozvú mamičky doslova na poslednú chvíľu. O 11:00 v noci na druhý deň ráno som objednaná na potrat, ale bojím sa, čo mám robiť. A keď človek o 11:00 v noci dostane takúto správu, tak mu nie je všetko jedno, predsa len je unavený, nechce sa mu, má možno vlastné problémy počas dňa, potrebuje sa vyspať. Bez tej nejakej nadprirodzenej reality, skutočnosti, bez toho nejakého nadprirodzeného vnútorného dôvodu, ktorým pre mňa je viera, by som to asi nedokázala robiť, pretože človek musí vystúpiť zo svojej zóny komfortu a musí sa nezištne darovať druhým. Takže viera je určite taký môj hlavný dôvod, prečo tieto veci robím. Zároveň vnímam aj takú zodpovednosť, keďže som ja dar života dostala a som dospelá a viem niečo urobiť pre tieto veci, tak vnímam zodpovednosť, že by som mala využiť ten svoj hlas, tie svoje možnosti, ktoré mám, na to, aby som tie nenarodené deti zachránila a teda zachraňovala. Takže sa snažím využiť ten dar, ktorý mi bol daný produktívne, aby som pomohla aj iným narodiť sa. Rozprávali sme sa o téme, ktorá určite nie je ľahká a možno aj naša spoločnosť má k nej určite rôzne náhľady, rôzne názory. Ak chceme našu spoločnosť nejakým spôsobom uzdravovať, môže, Martinka, podľa vás aj práve taká spoločná modlitba tomu napomáhať? Určite spoločná modlitba je to najlepšie, čo môžeme podľa môjho názoru urobiť. Už aj v Biblii sa píše v 2. knihe Kroník: a môj ľud, ktorý sa volá mojím menom, sa skloní a bude sa modliť, bude hľadať moju tvár a odvráti sa od svojich zlých ciest, ja vypočujem z neba, odpustím ich vinu a ich zem uzdravím. To je citát teda zo Svätého písma. Čiže vidíme, že my máme príležitosť spolupracovať s Bohom na jeho diele. Máme príležitosť prosiť, máme príležitosť kľaknúť na kolená, skloniť sa a modliť sa, hľadať Božiu tvár a naozaj sa odvrátiť od svojich zlých ciest, tak vieme a vidíme, že Boh nás vypočuje, odpustí našu vinu a uzdraví našu zem. A presne toto chceme dosiahnuť aj v kampani 40 dní za život, ktorá vychádza a zároveň aj smeruje k miestnym komunitám. My sa modlíme na miestach, kde sa vykonávajú potraty, práve za tých ľudí, ktorí tam konkrétne sú, za okolo idúcich, za zdravotnícky personál, za ľudí, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa podieľajú na vykonávaní potratov a takisto aj za tehotné mamičky a za ich nenarodené deti. A my možno nevieme, ktorí to sú, keď tam stojíme a modlíme sa, ale oni nás vidia. A veríme, že práve také viditeľné svedectvo môže nejakým spôsobom osloviť týchto ľudí a obrátiť ich. Pretože vidíme a vieme, že Boh koná. Boh prostredníctvom modlitby uzdravuje zem, uzdravuje svet, uzdravuje naše komunity. Preto sme tam, preto veríme v Božiu voľu, v jeho slovo a v modlitbách odpovedáme na jeho volanie. Práve modlitba je to, bez čoho si možno aj naši poslucháči nevedia predstaviť svoj život. Každodenná modlitba, niekto sa modlí možno ruženec, niekto sa modlí vlastnými slovami, kedy prosí, kedy ďakuje. Aká je pre vás tá možno každodenná modlitba, taká najbližšia? Ja veľmi rada modlitby píšem, ale paradoxne málo sa možno modlím vlastnými slovami. Najčastejšie sa modlím teda modlitby tie také bežné, denné, ranná modlitba, večerná modlitba, Anjel Pána, poklona o 3. hodine. A často teda sa snažím každý deň chodiť na svätú omšu. Samozrejme, keď je možnosť, lebo niekedy to poznáme, že sa naozaj nedá. Modlievam sa veľmi rada ruženec. A takisto sa snažím o rozjímavú modlitbu a čítam rôzne teda kresťanské knihy a životopisy svätých, kde sa snažím čerpať inšpiráciu pre vlastný život. Takže tá moja modlitba paradoxne, hoci tak veľa modlitieb píšem, tak paradoxne nie je až taká vlastnými slovami. Ale mne to vôbec neprekáža, pretože možno aj pre tie vlastné modlitby, ktoré píšem, nachádzam inšpiráciu v tom, čo
čo čítam alebo o čom rozímam práve od iných autorov, od niekoho iného, alebo čo sa modlím ako možno takú naučenú modlitbu, tak práve v tom čerpám takú tú inšpiráciu pre svoje vlastné modlitby, ktoré následne teda zverejňujem. Každý z nás asi modlí tú modlitbu, ktorú má tak možno najradšej. A vy sama ste napísali brožúrku modlitby za Slovensko, aby sa ľudia modlili za potreby našej krajiny, pretože naozaj naša krajina je krásna, tých problémov máme určite veľa, je ich mnoho a tá modlitba robí zázraky. Túto brožúrku ste napísali, teda aby sme nejak poslucháčom približili ešte s menom Martina Bednáriková, pretože ste v lete teda zmenili meno, jak to môžem prezradiť. Takže mnohí naši poslucháči určite poznajú. Táto brožúrka je to taký 30-dňový cyklus modlitieb. Čo vás viedlo alebo inšpirovalo, aby ste napísali práve modlitby za Slovensko? Áno, v lete som sa vydávala, takže už som s novým menom, ale teda tá brožúrka vznikla ešte v roku 2020, kedy vieme, že tie doby lockdownov ovplyvnili asi životy každého jedného z nás. A ja som naozaj v tom čase vnímala takú duchovnú tmu, takú bolesť z toho, že sa nemôžeme modliť spoločne v chráme, nemôžeme chodiť na svätú omšu. A naozaj som nevedela, ako túto situáciu vnútorne riešiť. Pretože verejné sväté omše boli zakázané, mnohé kostoly boli úplne zatvorené a človek tam nemohol ísť ani na takú osobnú súkromnú poklonu. A mnohí sme zostávali dlhé mesiace úplne bez sviatostí, čo som ja dovtedy si vôbec nevedela predstaviť, že takáto situácia môže niekedy nastať. A naozaj v tej chvíli, na tú jeseň a potom možno aj zimu, keď ešte navyše panovalo také škaredé, ponuré, studené počasie, tak som vnímala, ako keby ma zahaľovala taká duchovná tma. A bolo to pre mňa naozaj veľmi ťažké obdobie a som si tak hovorila, že čo robiť, ako si môžem pomôcť, čo môžem ja ako taký obyčajný smrteľník, ktorý teda je doma, čo môžem robiť. Tak som sa rozhodla teda sa modliť. Pretože to je, myslím, to najlepšie, čo môže ktokoľvek urobiť v akejkoľvek ťažkej situácii. A tak som sa obrátila na Boha a takým pôsobením možno Ducha Svätého, takým výsledkom tej jeho inšpirácie a môjho nejakého vlastného úsilia je práve táto brožúrka, ktorá zo mňa ako keby vytrískla ako také volanie k Bohu, ako taká prosba o pomoc. Ako taká prosba o pomoc za našu krajinu, ktorú som vtedy vnímala ako vo veľmi ťažkej situácii. Tak som sa rozhodla bojovať za ňu jediným spôsobom, ktorý vedie k víťazstvu, a to je na kolenách. A napísala som 30-dňovú pobožnosť. Každý ten jeden deň z tých 30 dní je venovaný alebo v podstate má nejaký svoj úmysel, taký cieľ, za ktorý sa v ten deň konkrétny chcem teda, alebo čitatelia chcú modliť, a za ktorý som ja vnímala, že je potrebné sa v našej krajine modliť. Takže napríklad za nedostatok viery, za vlažnosť kresťanov, kedy chceme Boha prosiť, aby tento nedostatok odstránil, aby túto vlažnosť odstránil, za ukončenie potratov a podobne. Takže každý deň má takýto úmysel, na ktorý sa modlíme, a verím, že po tých 30 dňoch človek nezostane ľahostajný, ale bude sa modliť ďalej. A verím, že práve aj tieto modlitby majú vplyv na našu duchovnú realitu. Ak by sme sa vlastne vrátili k našej téme, ak žena čaká dieťa, je v zložitej životnej situácii, môže jej práve modlitba pomôcť zvládnuť aj pri tom rozhodovaní ťažkom. Nie len teda priamo jej modlitba, ale možno ak teda tá žena nie je veriaca, môže to byť aj modlitba iných ľudí. Áno, jednoznačne. A to je aj podstatou kampane 40 dní za život, kedy my sa modlíme za tieto nenarodené deti a za ich mamičky, aby Boh zasiahol a aby im pomohol. A hlavne vnútorne, pretože ten boj, ktorý sa odohráva, je skrytý, prebieha v tej mamičke, v jej vnútri. Takže
vyslovene tá modlitba je ako také záchranné lano, ktorého sa chytáme, ktoré držíme a ktoré veríme, že tá mamička bude vnímať. Ale nie je to len o našej viere, ale potvrdzuje to aj fakt, že vďaka modlitebníkom kampane 40 dní za život, vďaka ich modlitbám bolo zachránených celosvetovo už viac ako 25 000 bábetiek. Pretože my vieme, že mnohé mamičky, ktoré hoci sa už navonok rozhodli pre umelý potrat a ktoré na ten potrat idú, tak nie sú rozhodnuté do poslednej chvíle. Mnohé sa priamo tam na mieste otočia a rozhodnú sa dieťatko si nechať. A to práve vďaka svedectvu dobrovoľníkov, modlitebníkov. Keď na tom mieste tmy a bolesti a na tom takom možno tragickom mieste, kde mnohé nenarodené deti zomierajú, keď na tom mieste mamičky v zúfalej situácii zhliadnú také svetielko, zhliadnú niekoho, kto tam je pre nich, tak mnohé sa rozhodujú bábätko si nechať. Takže svedectvo spojené s modlitbou zmôže veľa a vďaka práve tomuto svedectvu a modlitbám dnes žije viac ako 25 000 detí. Takže určite modlitba je to najlepšie, čo môžeme urobiť. A vieme to aj z našich skúseností. Vždy, ak máme nejaký náročnejší prípad, alebo sme v kontakte s mamičkou, ktorej situácia je naozaj ťažká a zdanlivo neriešiteľná, napriek tomu, že teda ponúkame nejakú praktickú pomoc, nie vždy je to o tej praktickej pomoci. Niekedy je to naozaj o situácii neriešiteľnej, ktorej sme my iba svedkami a ktorú my ako externí ľudia nevieme nejako pomôcť vyriešiť. Takže tá modlitba v tejto situácii je kľúčová a v takejto situácii práve sa obraciame na našich známych, na rôznych iných takýchto našich modlitebníkov, aktivistov a pomocníkov, ktorí nám veľmi pomáhajú a práve možno aj vďaka ich modlitbám a vďaka teda našim modlitbám spoločne sa mnohé tieto mamičky rozhodujú pre život dieťatka. Takže aj tie mamičky priamo vedia o tých vašich modlitbách. Viem to nejakým spôsobom, možno nie teda prvotne pri tom stretnutí viete povedať alebo uistiť ich alebo dať im nejakú takú nádej, že áno, budeme sa modliť ešte možno prehodnúť to vaše rozhodovanie. Môžeme to nejakým spôsobom takto chápať. Či vnímajú to tie ženy, že pri tak ťažkom životnom rozhodovaní sú vyslované modlitby? Áno, vyslovene, ak majú mnohé teda mamičky záujem, a mnohé majú, tak im to aj povieme. Mala som prípad mamičky, ktorá bola naozaj v ťažkej situácii, skôr možno vnútorne psychicky, než vonkajšími okolnostiami. Veľmi trpela a naozaj bol to veľmi ťažký prípad. A v tom čase som obvolala a písala snáď každému, koho poznám, aby sa modlil, samozrejme anonymne, za tento prípad. A mamička napokon sa rozhodla, že si dieťatko nechá. A dnes má krásneho syna, je veľmi šťastná a veľmi si nevie ani predstaviť, že čo by to bolo, keby ho nemala. Že paradoxne nechápe, ako vôbec mohla uvažovať o potrate. Čiže tam došlo k úplnej premene. No ale tejto mamičke som následne povedala, že koľko ľudí sa za ňu modlilo. Dokonca som jej aj napísala prvé mená ľudí, ktorí sa za ňu modlili a za jej bábätko. A dohnalo ju to k slzám. Čiže naozaj tie mamičky, ak majú záujem, tak samozrejme im to povieme, prípadne sa spýtame, lebo niektoré sú veriace. Niektoré to samé povedia, že sú teda veriace a vedia, že teda Boh existuje, vedia, že teda je s nimi a aj samé sa modlia a prosia ho o pomoc a pýtajú teda túto modlitbu alebo prosia o modlitbu aj nás. A niektoré naopak nie sú veriace, tak v tom prípade my samozrejme nikam tú mamičku netlačíme a v tom prípade sa modlíme v skrytosti. Pretože nie vždy možno je aj vhodné nejakým spôsobom tú mamičku presviečať práve v tejto krízovej situácii. Takže tá modlitba je tam prítomná vždy. My sami sa modlíme v podstate denne, ale nie vždy je potrebné o tom aj hovoriť s tou mamičkou. Závisí od tej konkrétnej situácie.
Ak teda vlastne sa venujete ženám a máte za sebou veľa skúseností takých osobných, ktorých sa vám určite dotýkajú, pretože ste na začiatku spomínali, že to nie je len obdobie možno 9 mesiacov, ale aj potom, keď sa dieťatko narodí, že ten kontakt stále máte. Z čoho tak čerpáte vy sama silu, aby ste dokázali vlastne toto všetko spracovať, zvládať? Tak hlavne z modlitby, ktorá mi vyslovene dáva silu každý deň sa postaviť a plniť si svoje povinnosti, lebo to je najťažšie, povedzme si na rovinu, to je úplne najťažšia vec. Tak tá modlitba ma vyslovene drží nad vodou. Ďalej je to moja rodina, ktorá ma vždy podporuje a pomáha a nesmierne mi pomáha. Aj môj manžel, ktorého pozdravujem, mi veľmi pomáha a v podstate ma v tejto misii drží, lebo bez jeho pomoci by som to asi nezvládla. Aj moji rodičia, ktorí ma vždy podporujú hlavne teda modlitbou takisto a stoja pri mne. Ale takisto sú to aj mnohí spolupracovníci, pretože ja toto dielo nerobím sama, to by ani nebolo možné. Sama by som nezvládla rozoslať tie nejaké všetky potreby, drogériu, potraviny a oblečenie všetkým mamičkám na celom Slovensku. Sama by som nezvládla ísť do všetkých miest, kde sa tie mamičky nachádzajú a možno tam byť pre ne osobne, podať im pomocnú ruku, stretnúť sa s nimi a viesť 3-hodinový rozhovor. Takže je to množstvo spolupracovníkov z východného Slovenska, aj odtiaľto zo západného Slovenska, v podstate z celého Slovenska, ktorí spolupracujeme a ktorí sa tak držíme navzájom v tejto službe. A práve aj možno stretávanie sa s týmito mojimi spolupracovníkmi, mnohí sme priatelia už dlhé roky, mi pomáha a otvára moje oči pre takú možno budúcnosť, pre takú možno víziu, ktorá na začiatku vyzerá byť možno nezrozumiteľná, vyzerá byť taká zakalená, pretože tie konkrétnosti toho daného prípadu alebo toho daného dňa nás často úplne pohltia a my strácame zo zreteľa niečo, nejaký taký dôvod alebo taký cieľ, pre ktorý to robíme, ktorý častokrát práve v tých ťažkostiach nevidíme. Takže aj stretávanie s nimi ma nielen teda povzbudzuje a dobíja, ale mi aj dáva na zreteľ práve takýto cieľ, ktorý vďaka ním opätovne vidím aj napriek všetkým tým dennodenným trápeniam. Ja dávam každému môjmu hosťovi rovnakú otázku v tejto relácii Sila ženy matky. Život plynie ako rieka, má svoje korito a hrádzu, ktorá jej bráni sa vyliať. Čo je vo vašom živote to, čo vytvára tú pomyselnú hrádzu, aby ste vlastne všetko dokázali zvládnuť? Tak určite je to Boh a moja viera v Neho. Bez Neho by som tu nebola. Keby nechcel, tak tu nie som. A bez Neho by som ani nerobila to, čo robím, pretože On mi dáva silu každý deň a On ma nejak vedie nejakým spôsobom, ukazuje mi postupne svoju vôľu, ktorej ja nerozumiem v danej chvíli, možno nechápem, možno ju ani nevidím, ale tým, že mu dôverujem, tak to nechávam v jeho rukách a viem, že on chce pre mňa v konečnom dôsledku len to najlepšie. Takže určite je to na prvom mieste Boh a na druhom mieste potom moja rodina, vďaka ktorej som tým, kým som, ktorá ma takisto veľmi ovplyvnila. Takže hlavne tieto dva dôvody sú takou mojou hrádzou. Z jednej strany Boh a z druhej, takej menšej strany, ale stále veľmi podstatnej, rodina. Spomenali ste, že chcete vlastne plniť nejak Božiu vôľu. Ako môže každý človek plniť tú Božiu vôľu? Tak v prvom rade ja vnímam plnenie Božej vôle nie ako niečo abstraktné, čo musíme dlho rozlišovať a čo je strašne náročné a musíme najprv strašne veľa kníh o tom prečítať a musíme najprv sa veľa modliť. Nie, pre mňa je Božia vôľa to, čo je najjednoduchšie viditeľné, ale čo možno často prehliadame, lebo to pre nás nie je také atraktívne. A to je plnenie si každodenných povinností, ako som už spomínala. Boh pre každého z nás má tú svoju vôľu, ktorá sa prejavuje hlavne v tých našich každodenných povinnostiach a v dodržiavaní jeho prikázaní. Takže v prvom rade je pre mňa Božia vôľa desatoro. Keď viem, že je niečo v súlade s desatorom, tak viem, že je to v poriadku.
A keď viem, že niečo pasuje ako keby do takých mojich denných povinností a nejakým spôsobom ma to neodrádza od plnenia desatora a od tých mojich iných každodenných povinností, tak viem, že je to Božia vôľa. Ja som v prvom rade teraz manželka, predtým som bola v prvom rade dcéra, Božia dcéra, a bola som slobodná, takže som mohla iným spôsobom využívať ten svoj čas. Teraz som manželka a moja prvoradá povinnosť, a viem, že to je Božia vôľa, je starať sa o môjho manžela. Až potom nasledujú všetky ostatné povinnosti. Samozrejme, to sa nevylučuje s povinnosťami v práci. Ja ešte deti nemám, takže nemám tú povinnosť starať sa o svoje deti, čo nie je len povinnosť, ale aj radosť. Ale samozrejme, túto povinnosť ja ešte nemám. Takže je pre mňa Božia vôľa iná ako pre mamičku, ktorá je doma so 4 deťmi. Tá sa v prvom rade musí starať o tie svoje 4 deti, ktoré sú na nej úplne závislé, pretože sú maličké. Takže tá Božia vôľa pre mňa vyzerá inak než pre niekoho iného. Pre každého je individuálna, ale takým hlavným vodítkom je podľa mňa pre každého z nás to dodržiavanie desatora, tých Božích prikázaní a následne tie každodenné povinnosti, ktoré vnímame z nášho povolania, z našich okolností, z našich rodín. A okrem tých povinností určite aj vy rada nejakým spôsobom zrelaxujete svoje telo, aj svoju myseľ. Ak sa teda smiem spýtať, okrem toho, že ste napísali túto brožúrku Modlitby za Slovensko, čo vás tak baví? Baví vás čítať napríklad každý deň alebo viac písať? Ja veľmi rada čítam. Už od maličkého mala. Ešte keď som sama čítať nevedela, tak mi mama čítala častokrát tú istú knihu do nekonečna, kým som ju nevedela naspamäť. A potom, keď sa náhodou pomýlila, tak som ju opravovala, že to tam určite nie je, to je takto. Takže veľmi rada čítam a čítam teraz už iný typ literatúry, než keď som bola menšia. Keď som bola malá, boli to najmä rozprávky, príbehy, rôzne romány. A teraz, čím som staršia, tak čítam skôr literatúru faktu, prípadne motivačnú literatúru, ak sa podarí, ale hlavne také inšpiratívne čítanie ako životopisy svätých alebo skutočné príbehy iných ľudí. Tie mám veľmi rada, pretože ma učia novým veciam, ukazujú mi, čo možno ja sama neviem, ukazujú mi príbehy iných, čo dokázali, čo zvládli a vďaka tomu sa viem pozrieť na svoj vlastný život úplne inou optikou. Takže najradšej čítam takéto skutočné príbehy, ale veľmi rada čítam aj kresťanské knihy s posolstvom, ktoré nemusia byť nutne príbehové, ale dozviem sa v nich niečo nové, obohatím svoju vieru a podobne. Ďakujem. Myslím si, že čítanie asi každému človeku daje taký možno iný rozhľad, aj tie jeho myšlienky vedia ísť potom inou cestou. Máte možno teraz nejaké také ešte svoje také plány, ktoré môžete prezradiť, okrem teda tejto kampanie, že do čoho by ste sa tak radi pustili? Áno, vnímam veľmi veľkú energiu alebo veľmi veľkú chuť robiť veci a pokračovať v robení vecí rôznych, či organizovať nejaké akcie alebo rôzne takéto pomocné veci, rôzne takéto praktické veci. Takže vnímam veľmi veľkú chuť do práce a hlavne aj preto, lebo v sobotu sa v Bratislave uskutočnil pochod Bratislava za život, ktorý som spoluorganizovala a bola tam naozaj nádherná atmosféra. Videla som krásnych ľudí, rodiny s deťmi, mladých a to ma vždy tak veľmi dobije energiou. Takže sa cítim taká naplnená, taká aj spokojná, že to dobre dopadlo, ale hlavne aj taká dobitá energiou a taká takú chuť veľkú cítim do teda nových vecí. Konkrétne plány teraz veľmi nemám. Budem rada, keď kampaň 40 dní za život dopadne veľmi dobre a dobojujeme ju do úspešného konca, do 2. novembra. Takže to je taký asi najhlavnejší plán. No a potom uvidím už, čo sa podarí, ale každopádne určite budúci rok bude takisto plný rôznych aktivít, či už nejakého pochodu, alebo opäť nejakej teda kampane 40 dní za život, alebo iných možno drobných projektov, možno nejakých diskusí alebo iných aktivít, ktoré sa nám podarí zorganizovať. Takže
Verím, že ma to neopustí, že mi to vydrží aj naďalej, lebo tie ťažkosti predsa len v našej práci sú a častokrát to človeka potom aj odrádza. Tak verím, že mi to vydrží čo najdlhšie, aby som mohla ďalej rôznym aktivitám sa venovať. Takže ja vám prajem k tomu veľa, veľa sily, odhodlania aj Božieho teda požehnania. Drahí poslucháči, počúvali ste reláciu Sila ženy matky, kde bola mojím hosťom Martina Kostolánska. My máme teraz pred sebou 40 dní, aby sme sa mohli zjednotiť v modlitbe za všetky počaté ešte nenarodené deti. Martinka, ďakujem, že ste boli u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých poslucháčov. Ďakujeme veľmi pekne. Od mikrofónu sa s vami lúči Ľuba Struková. Prajem vám ešte požehnaný čas pri počúvaní Rádia Mária.